Čaute, vítam vás Quattro TV a dneska vám ukážeme menší challenge s týmito idiotmi, ale najprv vám ich predstavím. Vedľa mňa je Rišo. Čaute. Vedľa neho je Timo. Čaute. A na konci je Jarinko, tekvicová hlava. Čaute. Ale nie, no dobre. A teraz vám vysvetlíme o čo tu ide, hej. Takže každý ide do jedného rohu. Pakuj tam, Rišo. Kde ideš? Ty si iný debilko. No a musíme sa podkopávať a úplne dole je lava a... Dobre, držte huby. A kto tam spadne, tak už prehral, proste, no kto vyhrá, takže môžeme začať. Trivajna! Štart! Dajte vreda, dobrý ti to započal. Retardí! Počkaj. Au! Lagi forever. Mne to ide dobre. Lagi. Mám lagi. Žiadne lagi sa. Poď dole, Dori. Dajte dole toho Ríša najprv. Daj Ríša dole. Ja vás tu počkám. Počkaj, kde ste? Ty retard. Jaro, máš ho tam. Neviem. Doňho. Už spadol. Jau. Au. Dajte Tima dole. Retarda dole, rýchlo. Nie, ja som si... Lagi forever. Pakuj dole. To je hore. Tomáš. Dávaj doňho. Dajte ho dole. Zničte všetko, pod ním. Zničte. Dobre, dole. Spadni. Dobre, dole. Prepáč, ja som nechcel. Debil. Ja som nechcel. No, počkajte, musím vás natáčať. No, hrajte, ja som divadý. Ide lagi. Kurva. Jaro, nedá. Umrete. Čo ste tu začali? Čuva! Čím? Je vôbec ešte niekto? Ja som Vyhral Timo vyhral. Ja som vyhral, ty. Vydržal najlepšie, tak poď sem hore, Timo, poď hore. Debilkovi pretý hlava sprost. Dobre, zase, dobre, nemusíš. No, divaj sa, Dá sa mi na urobíme. teba porknúť. Portnite sa na mňa. No už som. No, I am stupienky winner, vyťaz. chlapci. Bež hore, Timo. To je tým, že si sprostý. Poďte na Čakaj, mňa. nemôžem tam výjsť. Čo robíš? Čo sa robí? Poďte hore, vystupte. Druhý A bol druhý Rišo. bol Rišo, ešte raz zašušľuješ. Timo, tvoj život je ušušlaný. Počkaj. No, Jaro, ty si bol tretí, pakuj tam. Ja chcem byť tu. Pakuj tam. Dávajte mi retardy. Bacha, Jaro, uhni. Ticho, podiel sa. Pakuj tam. Jaro, veď chod dole. Podiel sa. Jaro, veď Lisiak. padni. Bož, ty si retard. Jaro, Už bež dole. rozpad sa tu. No, ticho. No takže prvý bol Timo.
Počkaj, Yes. Yes. počkaj, ešte nie. Doris, nemám tu ohňostroj, tak nič. Prvý bol Timo, druhý Áno, bol ďakujem, Vito, nemusíte mi a gratulovať. posledný bol Jaro. Ďakujeme za pozretie a urobíme vám ďalšie challengeky, ale tak musíte dať like. Takže čaute. A potom odber. No, pozdravte, čaute. Čau. Čaute.